Tak ja vás vítam u nás na Vidľarskom zámku. O Vidľarskom zámku môžeme povedať, že je to kráľovský zámok, pretože keď sa pozriete za mňa, tak tu vidíte na týchto maľbách samých kráľov a skutočne títo piati králi boli vlastníkmi Vidľarského zámku. V minulosti toto nádvorie slúžilo pre šľachtu a služobníctvo sa stiahovalo väčšinou na prvom nádvorí. Teraz prechádzame najstaršou časťou, a to je zámocká kaplnka. Tu vidíme najviac pôvodného zámku, a to tieto stĺpy, samozrejme aj to okno je pôvodné. Tu sa konajú cirkevné somáše. Teraz prechádzame veľkou rytierskou sálou. Ináč Vidľarský zámok sa môže popíšiť aj týmto stĺporadím dvojitým. Medzi oknami nikde na Slovensku v žiadnom zámku takéto stĺporadie neuvidíte. Teraz prechádzame malou rytierskou sálou. V tejto sále v minulosti zasadali rytieri Dračieho rádu, ktorý založil Žitnú Zaborský spolu so svojou manželkou Barborou Celskou. Dračí rád mal za úlohu ochraňovať Žitnú Zaborskú taktiež ríšu. Tu vidíte na tomto hári erb Dračieho rádu, kde drak má preťatý chrbát krížom, kríž názoruje dobro, kresťanstvo a drak zlo, pohanstvo. To je najstaršia mapa, na ktorej je znázornené Uhorsko. Je z roku 1528. Je zhotovená tzv. Kopčekovým spôsobom. Môžeme vidieť gotický štýl, ktorý predstavoval drevenú posteľ s baldachínom však len okolo. Drevená dlážka. Na nej vidíme krásne anžovské raňajky. Steny zdobia maľby drevenou kratavinčinou. Sú to samozrejme raňajky.